Ahoj, ahoj. Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Medieval Engineer. A dneska sa mi maximálne darí. No, pred chvíľou mi OBS-ko cinklo, čiže oznámilo, že 3 čtvrte hodiny, čo som nahrával, sa nahrával zbytočne. Po 3 čtvrte hodine vypísalo error a celé 3 čtvrte hodinové video je v ťahu. A mám taký malý progres, tam som postavil pílu. Záhradu nám vykradli alebo medveď to sklidil a zabudol sa pochváliť, ale tak som sa rozhodol, že aspoň využijem flintu a zabijem to na srnku ako také vyventilovanie. Trafím ťa do hlavy. Kam ideš? To čo bolo. Tu bola? Kde je? Tu išla. Videli ste to? Tu je. Kudol dymu. Ľahla. Ľahla. Že jo? Áno. Čo vám donesú? Kožu a maso. Super. A som také malo potešenie. No takže pekne po poriadku. Čo sa to tu všetko udialo? Takže naprosto som si urobil tu na také malé opevnenie. Drevené, aspoň symbolicky. Aby mi sem nikto nelízol. Aj keď pochybujem. Toto vlastne už môžem rozobrať. Ja som plný. Dobre. To zavrem. Tam asi môžem niečo vyhádzať. No ani moc nie. Takže ako čo mám tu ikonu, vlastne aj stránku, logo, nejaký ten, skratka je to taký obrazok z Medieval Engineeru, s takýmto veternou pílou, tam stojí takto nejak vpredu typek, alebo tu nám pritom stojí, čiže máme tu na pílu, tu je mechanizmus klbový dohora, zatiaľ tu na nič není, ale rozmýšľam, že to by som podával tie krabice, vlastne tam čo bola taká bedňa na oné, ak sa to bolo, na dosky. Čiže to nebudú vlastne bedňa na dosky, lebo tí sa tu zmestia. Vidíte napríklad, aj ten mlyn som musel tu na jednu tie vynechať, aby som to tam dal, lebo vlastne to vychádza dovonak. Takže mlyn, tam mám schodiky, dvierka, F. Takže vítajte u mňa doma. Tu máme okienko, ďalšie okienko s výhľadom na naše políčko, tu máme s výhľadom na zámeček budúci. Zase mechanizmus je hore. Tu máme pracovný stôl, skriňu, šatník. Tu sa vlastne prefarbíme. Zelená rovných 100. O, aj 99 je dobrých. A 100 by bolo lepších. No, no, ešte kusok. Dobre, 99. No, tu mám posteľ, tu mám stôl. A čo som to teraz doniesol? Ohnisko, tuším, áno.
A ohnisko si dám... Kde sú mali ohnisko, aby to... Tu na... Takto. Ohnisko by malo byť... Niekde na betóne, no. Takže pred skriňou. Normálne, tu dám ohnisko. A je to. Hneď pri prvom pekaní podpalíme strechu a zhorí nám celý dom. Takže toto je môj taký malé obydlie. Som sa presťahoval z hlavného hradu. Tak. A budem tu napíliť dosky, len musím dorobiť vrtuľu. Tak. Či chýbajú mi hlavne semiačka tá... Že ak stvoval toto? Flax. Lebo vrajím. To máme claim block. A tu som zasel jabloň. Takže verím, že z toho niečo vyrastie. Tuto som omylom vykopal, takže to keď vyrastie, tak zase to má... Vlastne už mám 5. Takže toto môžem hneď. Dobre, pokopať. Dobre. Takže tam potom nemám zase. Ja som chcel toto skipriť, preto som si bral motiku. Tak. Tak. Dobre. Hoď. Au. Dobre. Keďže to mám taký... Ešte... To asi musím urobiť chodníček. Takže asi približne takto. Ešte bližšie. Dobre. No. A napadal som to, že nedával som to v tej mriežke, ako je vlastne základňa, bejska. Ale vlastne to nejaká táto cestička. No to nevidno. Aha, odtiaľ ide tá cesta. Čiže... V tomto smere približne. Tak toto by možno byť najlepšie. Takto, áno, no, takmer som sa trafil. Takže možno ďalšia budova je troška, málo som to natočil. Ďalšia budova je troška posunutá. A takže tu nám máme drevený mlyn. Drevený mlyn, mlyn na drevo. Potom bude na kameň. Na kameň, tu na tiež. A zároveň by som tu na... Normálne nasmeroval, že tým smerom je to najbližšie, tak presne tým smerom by som nasmeroval vežu a bola by to tá lanovka. Obávaná. No, takže toto máme climb block, že je, sa toto tu volá, nie. Jeden deň, dobre. A ja som sa toto, že sa toto volá Industry Area. Takže potom toto tu nahradím. Tu na zase by som chcel robiť, že vlastne také akože časti hradu, že tam to bude úplne opevnený, že len s padacími mostami. Tu na bude vlastne tá záhrada, zase sa tu bude obkopané dookola, čiže vlastne každá časť toho opevnenia bude, toto ešte musím urobiť ešte takýto mostík, alebo možno tiež bude padací most. To sa ešte nechajú. Že keď náhodou niekto sa nám dostane do jednej časti, tak budem mať problém, no, dostane sa len do tej jednej časti, dostane sa do celého hradu. No a to na to políčko, že vlastne ja som, teraz som nazbieral fluxy, tak som to tu znova zasadil, tých pár fluxov. Skúsim si teraz ešte na železo a pokiaľ budem behať na železo, tak dúfam, že sa to vyrastie, pozbieram to a nechám si to u seba. A medzi tým sa Mediu spýtam, že či nám náhodou nepobral všetko, lebo pravím to, že ako sme to zasadili, to bolo odtiaľ to až kde tam, ako je to kapusta, tá kapusta končí. Čiže to bolo hafo, fluxo a teraz by som ich potreboval. No. Teoreticky by som mohol tento mlyn rozobrať. A nie je to zlý nápad. No len aj tak potrebujem pilové listy. Na pilové listy potrebujem
Čo potrebujem na pilový list? Kde som to videl? To bol pilový list. Čo to bolo vo vedľajšom? Ja to bolo vo vedľajšom. Nie help. Ukončiť. No to bolo. Tu ma. Na hranolej. Metal parts. Tu. 40 metal partsov na dosky. No ja budem potrebať strašne veľa hranolov. Tu ma nemáme metal parts. A metal parts podstavujem. Jasne. Niečo. To je nič. Nič. Toto tu môžem nechať. Bedničku si potom tam presuniem. Sme úplne vybielení, no. Takže no. Toto tu môžem nechať. Kožu tu na. Pušku, motiku, vlastne som, toto je ako iron, toto by sa mal, nie, toto nie, to môžem úplne vyhodiť, bronzová, steel sword, steel crossbow, steel iron crossbow, steel match, takže skúsim to rozstaviť. Takže krompáč. Mám to rozstaviť. Takže z osnatých palicí sme získali. Ups. 5. 10. 30, 40. Dobre. Oh, nie. Takže potrebujeme tu na metle. Tak. Idem sem a takto a na tie hranoly craft. Toto tu môžem nechať. Tu mám ešte chýbať metal parci. Dobre, toto zoberiem. Vyložiť. Tak, máme tu nahodenú pilu. Tam si nahodeme drevo. Čo to nože? Roma. A si dosah dokáže... Ops. Aha, to si dokážem to nadložiť, super. Toto som chcel vlastne tu na dole pichnúť. Tak.
takto. Dobre. Toto som chcel ešte dorobiť. Tak. Takže všetko je hotové. Už nám chýba len vrtuľa. Toto nepotrebujem. To nás odložíme čo? Toto môžeme úplne zahodiť. To odložíme. Hlinu. Toto. Ešte do kuchyne. Takže poďme ešte rozobrať tú vrtuľu. Hore. Toto hodíme sem. Neviem čím kúriť. Dobre. Takže to sme tam vyhodili. Tak to zaberieme. Dobre. Tak a zakúrime s týmto. A opäť sa, dobre. A tú vrtuľu som chcel rozobrať. Vlastne potrebujeme hlavne tie lopatky. Zobral som ich. Ešte. To bolo rýchle. Dúfam, že som všetko zobral, že niečo som nezničil. Jupi. A už to pili, už to jede. Koľko to bolo 5 a 15. Sú to na 3. Takže ideme ešte na drevo. No, ale... Jak sa mi to nezda, že by to... Čo si robilo? Oba! Oba! Aha. Lux. Je to plné? Mám tu nejaké stejné logy. Zmenujem na guľatinu. No ako to bola rýchlovka.
Takže tu som si spravil sklad. Dneska by mal byť na druhej strane cesty. Vlastne to by sa makalo a tu na druhej strane cesty by bol vlastne taký veľký sklad. To by šlo. A teraz kam to dáme? Dokážem to dáte na? Takže musím... A toho na osmičke. Akurát ešte. Ty prdia. Dosky dáme sem. No takže ešte raz jeden experiment. Takže mám tu na numer 4. Hodím ich sem. Šesť. Šesť trámo... 12. Takže tomuto sa vraví rýchla výroba. Ops, opačne takto. Nádhera, nádhera. Super, takže mne aspoň niečo ma dneska potešilo. Takže to bolo pre dnešok všetko, ja nejaké dva dny sa neuvidíme, lebo budem zháňať železo a fluxy a ešte pšenicu. Dobre. Takže poďme sa s vami rozlúčim. Takto, takto, takto. A ešte k tomu písmen zrušil F8, čiže spektrátor pohľad, takže len takto sa s vami rozlúčim, takže ahoj, ahoj, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. No nie, ten mlyn nádherný.